Ahojte, tu je Don Senior a vítam vás pri už šiestej epizóde nášho podcastu. Šiestej. To znamená, že buď sme naozaj dobrí v rozprávaní príbehov, alebo máte vy neobmedzenú trpezlivosť počúvať ma, ako rozoberám veci, ktoré by väčšina ľudí odložila do šuplíka s nápisom Totálne blbosti. V minulých dieloch sme sa hrali s projektom Blue Beam, kde sme zisťovali, či nám raz holografický Ježiš zaklope na oblohu a rozpitvali sme chemtrails, teda bielu čiaru na oblohe, ktorá je pre niektorých znamením konca sveta a pre iných len kondenzovanou vodou. A dnes? Dnes sa pozrieme na príbeh, ktorý je tak šialený, že aj keby bol pravdivý, polka z nás by ho odmietla len preto, že znie ako scenár lacného sci-fi filmu zo 70. rokov. Filadelfský experiment. Príbeh o lodi, ktorá údajne zmizla, objavila sa o stovky kilometrov ďalej a zmenila realitu niekoľkým námorníkom. A to doslova. Aha nie, nehovorím o nejakej luxusnej plavbe, kde vám len stratia kufre a objavia ich až v inom prístave. Tu ide o teleportáciu, zelenú hmlu, elektromagnetické polia a námorníkov, ktorí vraj skončili zrastení strúpom lode. No áno, znie to ako mix Star Treku, hororu a varovného príbehu o pití pred službou. Píše sa rok 1943. Svet je uprostred druhej svetovej vojny a technológia napreduje rýchlejšie ako môj účet na Instagrame vo vtipnom meme. Vojenské námorníctvo USA rieši jednu zásadnú vec. Ako urobiť svoje lode nenapadnuteľné. V tom čase sa veľa experimentovalo s radarovou neviditeľnosťou. To znamená, že cieľom nebolo zmiznúť z očí, ale zmiznúť z radaru nepriateľa. A tak sa dostávame k USS Eldridge. Eskortná loď triedy Cannon. Nič výnimočné, nič, čo by ste dali na plakát ako hrdinu vojny. Až na to, že sa stala hlavnou postavou jednej z najznámejších vojenských legend. A tu prichádza prvé varovanie. Keď sa vojenská technológia spojí s fantáziou, dostanete buď raketu na mesiac, alebo príbeh, pri ktorom sa chytajú za hlavu aj milovníci sci-fi. Podľa príbehu sa prvý pokus z USS Eldridge odohral v júli 1943. Loď údajne zahalila zvláštna zelená hmla, zmizla z radaru a keď sa hmla rozplynula, bola stále na mieste. Ale ten veľký experiment mal prebehnúť 28. októbra 1943. Loď bola v prístave vo Filadelfii a zrazu BUM! Zmizla. Nie metaforicky, nie zmizla z dohľadu, ale podľa svedkov sa teleportovala stovky kilometrov preč do prístavu v Norfolku vo Virgínii. Tam ju vraj videli a potom znova zmizla a objavila sa späť vo Filadelfii. Svedkovia hovoria o zvláštnom svetle, elektromagnetickom poli a teraz príde tá najbizarnejšia časť o tom, že niektorí námorníci vraj skončili doslova zapustení v kovových stenách lode. Niektorí boli mŕtvi, iní sa zbláznili, ďalší vraj zmizli a objavovali sa celé týždne. Teraz, ak vám to znie ako opis scény z hororu The Fly alebo z nejakej verzie X-mena, nie ste sami. Ja som pri prvom počutí tohoto príbehu čakal, že niekto povie a potom prišiel Hulk a všetkých zachránil. Ale nie, toto je myslené vážne. Aspoň teda podľa ľudí, ktorí túto historku šírili. Hlavný zdroj tejto legendy?
pán menom Carl M. Allen, známy aj ako Carlos Allende. Bol to námorník obchodného loďstva, ktorý tvrdil, že celý experiment videl na vlastné oči. Poslal listy autorovi kníh o UFO, Morrisovi Jessupovi, a v nich opísal teleportáciu, zelenú hmlu a rozbitú realitu. Jessup, ktorý bol už predtým známy písaním o mimozemšťanoch, to bral vážne, dokonca až tak vážne, že sa začali šíriť fámy, že vláda o tom vie a snaží sa to ututlať. Problém? Allende bol, povedzme, kreatívny rozprávač. Jeho príbehy sa menili, obsahovali množstvo nezrovnalostí a nikto nikdy nenašiel žiadne iné dôveryhodné svedectvo. Ale keď vám hlavný zdroj histórie mení detaily rýchlejšie ako tínedžer status na Facebooku, je to trošku podozrivé. Takže mohlo sa to stať? Poďme na fyziku. Americké námorníctvo v tom čase reálne robilo tzv. Degaussing, proces, pri ktorom sa okolo lode vytvára magnetické pole, aby bola menej náchylná na magnetické míny. To mohlo vyzerať zvláštne, možno aj s nejakou hmlou, iskrami, hlukom, ale teleportácia? To by vyžadovalo manipuláciu s časopriestorom, energiu v astronomických množstvách a technológiu, ktorú nemáme ani dnes. Nie je to ešte v roku 1943. A ak by sa aj nejako podarilo ohnúť priestor, aby loď preskočila stovky kilometrov, posádka by zrejme neprežila. A nie kvôli zliatiu s trupom, ale preto, že by sa rozpadla na subatomárne častice. Takže z vedeckého hľadiska nie. Ale z hľadiska histórie konšpirácií absolútne áno, lebo ten príbeh je tak šťavnatý, že prežije aj bez dôkazov. Philadelphia Experiment sa stal inšpiráciou pre filmy, seriály, knihy a dokonca aj pre teórie ako Montauk Project, kde sa pridalo cestovanie časom, kontrola mysle a iné veselé témy. Hollywood urobil svoju verziu v roku 1984 a úprimne, ak si ju pozriete, zistíte, že originálny mýtus bol možno ešte šialenejší. Takže, čo z toho máme? Pravdepodobne tu nešlo o teleportáciu, ale o reálne vojenské experimenty s elektromagnetizmom, ktoré si svedkovia alebo svedkovia domysleli. Alebo si to celé vymyslel jeden pán s veľkou fantáziou a dobrou schopnosťou písať dramatické listy. Ale čo ak sa mýlime? Čo ak naozaj v roku 1943 niekto náhodou nakopol tlačidlo, ktoré otvorilo dvere medzi Filadelfiou a Norfolk? A čo ak tie dvere ešte existujú? To nechám na vás. A ako vždy, ak máte svoje verzie skúseností, alebo len chuť poslať mi meme o lodi v zelenom dyme, napíšte mi. A nezabudnite, ak sa vám náhodou objaví vaša chalupa v inej krajine, pokojne mi dajte vedieť, aspoň budeme mať tému na ďalšiu epizódu.